Čus, ja som Prasa a máte po dlhej dobe zase video, lebo moc som nevydával, som sa na to vysral. A nakoniec som zase rozhodol vydávať videá častejšie. Budem sa snažiť každý deň nejaké videá vydávať, hoci jaké. No ale vrhnem sa k téme. Teraz budem hrať hru Drive X a budem robiť hocijaké crash testy. Kto tú hru nepozná, je to takáto hra, máte tu hocijaké auta, aj fábku tu máte, aj bavoráka, aj takéto obrovské monstrum, aj tu hocijaké. Dobre, ale my môžeme robiť crash test v fábke, tak idem na prvý crash test. Dobre, nejak takto sa tu ide, taký má interiér. No a idem najprv vyskúšať odprúženie. Tak, poď fábka, dáva to, idú prúžiny, poď fábka, dáš to. A toto bolo docela easy. Teraz ideme testovať náraz. No. Teraz ide náraz z 50-ky, ja to nevidím, lebo tu mám vás. No, idem z 50-ky. Bum. OK, airbag je, vystrelili. Ešte spomalený záber. To je spomalené. A ďalšia lokácia je blato. Ak nevyskúšať, si fábka poradí s blatom. Čiže sa fábka. Tak ide, poď fábka, dáš to. Ak sa tu zavolila. Dáš to. Poď, fábka, verím ti. Dáš to, poď. Dá sa povedať, že to prežila. Dajme tam ide, hej. Teraz ide test výšlapu. Jak táto fábka rally verzia si poradí s výšlapom. Dajme tomu, že môžeme dať hlinu do toho. OK, tak asi vyšla. S maličkým poškodením. OK, tak ideme na ďalšie auto. Ďalej ideme spraviť crash test na to krásnemu Porsche. Dobre, tak najprv ideme vyskúšať náraz. Či interiér máte zaujímavý, tak sa takto rozbehne do 50-ky. Káo. Ona funguje. Kámo, ono to lepšie prežila ako fábka. Čo? Ešte vám to test ide. Ako dáš vodu? Do vody. Ak si poradí Tesla, drift, vytočím sa, vytočím. Áno, Tesla vytočím. Ideme k ďalšiemu autu. Teraz ide táto obrovská obúda. Tak máte rozbeh. A ideme skúšať najprv, keď to je zvedavý na interiér, taký toto má interiér a či aj ona bude mať airbag. Tak rozbehnem sa a... nemá airbag. A žije. Idem vyskúšať nejaký iný test. Idem pružinotest, ale skúsim tieto až obrovské hrudy. Počkaj, nespomali čas, idem tieto veľké upáš. Dáš to? Tak tu máte spomalený záber. Jak to krásne si s tým dáva rady. Upáš. Op, vieš. Dobre, dala to, ideme off-roadový test. Jak dám táto obrovská.
Ďalší kreator ide lambu. Má tu krásne slzy. Ok, kto je zvedavý na interiér, tak nejaký taký tam má interiér. Tak dajme tomu, že nárazový test, no teda moc dobre neprežila. Ideme vyskúšať nejaký iný mu test. Ja si s týmto poradím byť dobrý. Takže to má taký interiér, koho by zaujímalo, mohli mu to trocha lepšie. A toto keď narazí, tak nejaké divné má textúry tých airbagov. Toto bolo už jedno z tých posledných aut. Tak keď sa vám video páčilo, dajte mi prosím like, dajte mi odber. Bola tá kvalita docela na hovno, celkom sa mi to sekalo, lebo nemám najlepší mobil na natáčanie týchto videí. Ani na počítači to nenatáčam. Tak čus!